Televízia Markíza uvádza seriál 2,5 chlapa. Dobre, čo skúmali Lewis a Clark? Nespomínam si. Veď si to čítal. Áno, ale Lewis s Clarkom boli už dávno. Vďaka za odvoz, Sally. Ešte, že som trochu do dverí. Prečo je to smiešné? Nie je. Už som celý, jo. Takže, Lewis a Clark. Vyrovnaj sa s tým, otec. V histórii nevynikám. Vážne? Čo si mal včera na obed? No, štvrťku pice, vlastne 2 štvrťky pice, zmrzlinový pohár a cukríky. Dobre, vidíš? To je história. A klop a limonádu. Skvelé. Počkaj, nie klop, bola to haha. Jasné. Vieš, čo mám rád? Tie veľké rúžové veci s kokosom. Snehové gule? Presne. Dajú sa ešte kúpiť? Áno, ale nie v supermarkete, len v 7-Eleven. Ďakujem. Ellen, odvezieš ma do 7-Eleven? Nie, my sa tu učíme. Dobre, pôjdem pešo. Môžem ti niečo priniesť? Klop. Kto je tam? Charlie, snažím sa ho pripraviť na test. Prepáč, pokračujte. Budem sa tváriť, že tu nie som. Dobre. Čo skúmali Lewis a Clark? Územie Louisiany. Správne. Ja som to vedel. Áno, ale strýko Charlie zacengal prvý. Lebo som nasenganý. Dobre, daj mi ďalšiu otázku. Dobre. Seawardovo bláznostvo je iné meno pre? Aliašku. Veľmi dobre. No, chcel som povedať pre pani Seawardovú. Dobre, skorej 1-1. No ale keď už si to spomenul, eskimácky koláč by mi teraz dobre padol. Ellen, odvezieš ma do 7-Eleven? Nie. Ďalšia otázka. Vojna v roku 1812... 1812. Nie. 1813. Nechajte ma dokončiť otázku. Vojna v roku 1812 bola proti komu? Proti Britom. Výborne, 2-1 pre Jakea. Áno. To nie je fér. Mám pokazený vzúčiak. Ďalšia otázka. Ukáž, skúsim tvoj. Vidíš, jeho funguje. Dobre, súťažiaci, posledné kolo. Otázky sú náročnejšie a odpovede ťažšie. Pravda. Čakaj na otázku. Dobre. Ideme na to. Vymenuj 3 zmeny, ktoré v Amerike priniesla industriálna revolúcia. Presun populácie do miest, presun zamestnanosti z fariem do tovární. Áno. Stlačil som to omylom. Osídľovanie západu. To je správne, si náš nový šampión. Áno. Osídľovanie západu. Vidíš, Jake, ty to vieš. Áno, asi áno. Ver mi, v tom teste budeš excelovať. Áno, vďaka oci. Nemáš za čo. Teraz už musíš ísť spať, o chvíľu ťa prídem uložiť. No tak dobre.